No takže máme advent a čo tak si dať také predsavzatie? Aké? Jasné, ako každý rok nebudem jesť sladkosti. To je fajn, to by som mohla zvládnuť. No, dobre, dám to. Tak, pekne si to dám na miesto, kde to budem vidieť každý deň. Ahojte. Možno práve takto vyzeral váš advent. A vec, ktorú ste si zakázali, bola odrazu vecou, po ktorej ste najviac túžili. A takto by sme mali aj túžiť po pravej podstate Vianoc. Po malom Ježiškovi, zabalenom v plienkach, narodenom v Betleheme v malej maštálke. On sa takto uponížil, aby ti priniesol čo najviac radosti a lásky a aby ťa spasil. To, čo chcem, je Betlehem.